Sadarch je tu pre tých, ktorí potrebujú pomôcť vymyslieť a následne zrealizovať priestor pod holým nebom, vašu vonkajšiu obývačku, vašu novú záhradu. Pri navrhovaní záhrad pracujeme v 3D prostredí. Vieme vám jednoducho odprezentovať koncepciu a myšlienku celej záhrady. Záhrada by mala byť prepojením všetkých častí, funkcií, motívov, očakávaní, ktoré do nej prináša záhradný architekt a jej užívateľ. Mala by niesť jednotný rukopis. V neposlednej rade je pre dobrý návrh dôležitá architektúra domu a sila miesta prostredia. Ak sa toto všetko dobre spojí do celku, môže vzniknúť príjemná a harmonická záhrada, kde je radosť žiť. A o to nám predovšetkým ide. Pri našich realizáciách radi používame prírodné materiály ako drevo, kameň a štrk. Patina dreva a krása kameňa prináša do záhrady jednoduchosť a nadčasovú krásu. Tá nikdy nepodlieha trendom. Trendom je navždy. Na našich záhradách často vysádzame trvalkové záhony spolu s okrasnými trávami. Nebojíme sa vytvoriť akúsi divočinu, ktorá aj pri minimálnej starostlivosti vyzerá dobre, pretože kvitne a mení sa v priebehu roka. Taktiež radi využívame pri výsadbách záhonov farebný efekt listov a kvetov kríkov, ktoré pochádzajú prevažne od pestovateľov zo slovenských okrasných škôlok. Živé ploty stují už majú svoj vrchol za sebou a preto sa snažíme zákazníkom ukázať, že aj živý plot z hrabu, dubu či buku má svoje kúzlo a miesto pri susedovom plote, ak je to potrebné. Do nášho portfólia služieb patrí aj montáž automatických závlah a vodné prvky. Tie môžu byť minimálne a jednoducho zhotoviteľné. Zvuk vody je ďalší rozmer, ktorý vám môže záhrada priniesť. Na vaše terasy dodáme mobilné nádoby aj so závlahou. Samozrejmosťou je výber vhodného rastlinného materiálu aj s výsadbou a údržbou. Interiérové rastliny dodávame spolu s nádobami. Novinkou v našom sortimente pre zákazníkov sú interiérové zelené machové steny. K našej ucelenej ponuke patrí pravidelná alebo jednorázová údržba vašich záhrad s vlastnou mechanizáciou a odvozom biologického materiálu. Urobte si na záhrade oheň, ľahnite si na trávnik, choďte po ňom bosí. Otrhnite si jahodu, skrátka si užívajte všetko, čo vám táto malá časť prírody pri vašom dome môže dať. Veríme, že sa aj pre vás stane záhrada miestom, kde sa budete cítiť dobre a budete sa z nej tešiť. Budeme radi, ak k tomu môžeme prispieť aj my.